Jana Kolesárová. Vicenová kriminálna polícia, môžem na chvíľu? A Marián Mitáš. Aká krajina, taký Rambo. Opäť na stope zločinu. Niekde tam ten hajzel musí byť. Súhlas. V novej sérii úspešného seriálu Tá žena je robot. Nezdá sa vám to čudné? Chcete to vidieť? Netreba. Podozrievate ma? Si zatknutý pre podozrenie z dvojnásobnej vraždy. Kriminálka Kraj 2. Už čoskoro na Jojke.